Tak, ako sa dneska páči? Je tu veľmi dobré, kapela je dobrá, aj obsluha je dobrá. Peťko je lepší čašník. Čo ti dnes páči? Celkom v pohode. Hudba v pohode? V pohode zatiaľ. Tento večer myslím, že sa veľmi vydaril. Ľudia sú spokojní, prišlo dostatok ľudí a nám ako kapele sa tu vždy hralo fantasticky. Musím pochváliť majiteľa, čašníčky, že perfektne obsluhujú a samozrejme o to vyplýva aj tá atmosféra a my sa budeme snažiť, aby ten koncert dopadol, alebo respektíve zábava dopadla dobre. Ja mám rád hnúšťu a mám rád hudbu a keď sa tieto dve veci spoja dokopy, tak to je úplne super a vždy sa rád zúčastním také akcie a rád to prídem podporiť. Možno, že mesto v tejto oblasti takej kultúry pre mladých ľudí trošku v niektorých veciach zaostáva a som rád, že niektoré podniky, napríklad Kocka, Hala, Bertík alebo aj čajovňa sa to snažia nahradiť tak, že organizujú sami akcie, ľudia chodia na to a je to super, že Hnúšťa žije. Je vždy príjemne, takže pozývam aj ďalších ľudí, ktorí by chceli eventuálne na budúce prísť, majú tu príjemné prostredie, majiteľ je úplne super. Peťo, vďaka, takže týmto by som sa s vami rozlúčil. Hráme 80. roky, viete, veľa ľudí vie, čo hráme, takže na budúce nech sa páči.